Čaute ľudia, moje meno je Baky, vítam vás za nového videa a dneska si tu spravíme takýto tier list youtuberov v Česku a Slovensku. Nebudú to úplne všetky youtuberi, pretože ich tu je fakt dosť a ja by som si chcel prísť tak pár, napríklad potiaľ takto 3 riedky alebo 2, no a uvidíme. Takže prvého tu máme Adama Kajumiho. Adam Kajumi je... Ja by ho hodal do... špatný. Akože... Hlavne kvôli jeho pesničkám, pretože... nie sú veľmi dobré. Ďalšieho tu máme nejakého... žraloke... toho poznám, toho som nasledol na TikToku. A... môžem, takže taký nadprúmerný, alebo, no neviem, medzi týmito dvomi niečo, ale asi podprúmerný. Ďalej tu má, tohto neznám. Ďalej tu je. Joj! Ďalej tu je. Tohto neznám tiež. Alkan je taký dobrý. Alkan je celkem dobrý. Ďalej tu máme... to ani neznám. Annie Oli, ona točí skôr také hororovky. Takže by som dal, že napríklad... prúmer. Ďalej tu máme... neznám. Asi Mystir. Takže s týmto žralokom, alebo čo to je, by tam išiel, alebo... no takto. Ďalej tu máme, nepoznám všetkých, a tak, prúmer, ok, zatiaľ niekto není nadprúmerný ani najlepší. Ďalej tu máme, to sa mi zdá, že je Citro, nechcem klamať, neviem, a dal by som ho, toto som nechcel, nejak takto som to mal. Som ho dal, že podprúmerný. Backstrix. Podprúmerný. Ďalej tu máme Bigeho. Je to Bige. No, akože... nadprúmerný. Ten je dobrý. Ďalej tu máme... neznám. Toto je nejaký kocúr. Neviem, dal by som ho sem na prúmer. Toto nepoznám. Ani tohto nepoznám. Tohto poznám. Hodne špatný, alebo špatný, dám špatný. Nemám rád. Creep! Srandujem. Nadprúmerný. Ja ho poznám, ale neviem, jak sa volá. Ale dal by som ho, že na to prúmeru. To zase... Checkloud! Tak. Som sa nebudem vyjadrovať. Ďalej tu máme, nepoznám. Nepoznám všetkých youtuberov. Toto je... sa mi zdá, že ten ak sa volá, to vypadlo, nevadí, necháme si ho na potom. Tohto poznám, ale neviem, jak sa volá teraz, ale tak to určí dobrý content, sa mi zdá podprúmerný. Ďalej toto nepoznám. Dazer. Ale dal by som ho, že nadprúmerný. Ďalej tu máme, kto, na koho by sme išli teraz? Napríklad na John Mariánka. A John Mariánek je akože celkem dobrý.
ďalej, koho by sme teraz mohli, napríklad Steja, Stej, takto, podprúmerný, Siriakari, neviem, prúmer. Porty. Porty by som dal, že celkem dobrý. Porty akože je dobrý. Gamer. Ten by som gamer podprúmerný. Pevnosť. Takže dal by som špatný. Toto je akože môj názor, nehejtujem nikoho. Keď sa na toto videjko pozerá nejaký tento youtuber, viem, že sa asi nepozerá, ale sorry, ale nehejtujem vás, ale je to môj názor, čisto môj názor. Tak prosím ma potom nehejtite. Že som niečo zle urobil. Ďalej. Jaj. Fizi. Dal by som špatný. Jo, yeah, špatný. Ten Jirka Král. Podprúmerný tak nejak. Míša. Prúmer. Toto je Nero. Toho by som dal nadprúmerný. Som nejaký prísny, zatiaľ ešte nikto nie je na najlepších. Tak sa poďme pozrieť na nejakých dobrých youtuberov. Napríklad Natálka. Celkem dobrá. No, ďalej Studio Moon TV som dal, že prúmer, to je také stredné, takže budem dávať Clarissa. No, prúmerná. Handysové dope. Drobí, akože nehovorím, že je najlepší, ja samozrejme to nehovorím, ale akože napríklad dobré videá napríklad z Brawka točil alebo z Fortniteu a vymyslel dobré songy napríklad z Fortniteu alebo z Brawl Stars, takže by som ho dal na nadprúmerný. Ďalej tento ďalej, koho by som teraz mohol toto zobrať? Napríklad Vítka. Víte, akože sorry, že tak dlho vyberám, ale akože ja poznám väčšinu z týchto youtuberov, ale neviem ma teraz napadnúť meno. Proste Vítek. Kde je Fizi? A tak dáme Vítek. Počkaj, to je Vítek, že? Nie. To je ten. Ja nepozerám Fizio, sorry. Toto je Vítek. Toto je Víťa. Áno. Nie to isté? Ja neviem. Vítka by som dal na prúmer. Snečka. Dukluk. Podprúmerný. Trospy. O, ten je dobrý, ten by som dal nadprúmerný. V pohode youtuber. Toto až po tretie, omlúvam sa. Spravedlňujem sa. Máme tu Menta. Ment je celkem dobrý. Mali som tam dať teraz. Kde bol Tari, to je
tuto, toho by som dal na podpromerný. Ďalej, bol tu niekde som, aha, tuto top 5 zaujímavosť. Akože to je celkem dobre, pretože ma to naučilo napríklad dosť veľa vecí na ohľadne natáčania, takže by som to dal na celkem dobrý. Dominik, toho by som dal, že podpromerný, som spadný ako Fyziho Víťka a Dominika, ježi, Víťka. Ďalej, tu máme, počkaj, ja som tu niekde videl tohto, Pukec. Ja neviem, takože netočí zlé, takože contenty z 5 simulátoru alebo z Robloxu, ale tak dali sme ho alebo nadprúmerný, zase nie je taký špatný. No. By som napríklad... Stejka, toho by som... Toho som pozeral skôr, keďže keď som bol menší, tak som pozeral jeho Pokémon kartičky. Ale teraz by som ho dal na taký... prúmer, akože už ho dosť moc nepozerám, ale tak... Nie, to zlý youtuber. Inak ospravedlňujem sa, že som asi mesiac, dva mesiace som nedržal videjku, alebo som na dovolenke, a takže nemohol som natáčať videjka, ale teraz už zasa častejšie budem natáčať videjka. Takže ďalej by sme tu mali napríklad, koho šupnem, Jakuba Destra, Jakub Destroc, celkem dobrý, akože je dobrý. A nemáme tu niekde Houseboxa? Alebo... Akože je tu dosť youtuberov, ktorí chýbajú. Akože... Alebo, že som len slepý. Toto je Housebox, sa mi zdá, ne? Že to vyzerá jak Housebox. Či? Ale napríklad, že... Buba, alebo Dodo... Som ich tu zatiaľ ešte ani nevidel. Tak sa skúsim túto pozrieť, že či ich tu nebudem vidieť. A toto je Miname Selassis, toto je Selassis, toho som kúkala jeho videjko zo skateu napríklad, tak dal by som, že nadprúmerný. A není tu niekde taký, počkaj, toto je House, sa mi zdá, akože sorry, keď to není House, ale tak väčšiu napodobeninu som nevidel zatiaľ, tak Housebox je dobrý. Dáme ho na najlepší, takže to je zatiaľ prvý najlepší. Dobre, aby som nebol zase taký prízny, tak dáme Čeklauda na hodne špatný. Ale nenáži, neznáši, dobre. Čakaj, len jedného youtubera teraz hľadám. Ja tu akože väčšinu napríklad tohto, alebo tohto... youtuberov poznám, ale proste vypadli mi ich mená, ja neviem prečo. Ja už proste neviem. Koho zoberieme to? Mohli by sme zobrať Pedro. Pedro je celkem dobrý. Hej, nezlý. Ďalej Humi. Humi je najlepší. Ja sám dám prúmer. Prúmer, aby sa nevozli. Humi.
takže to ani vôbec nepoznám napríklad. Napríklad, kto tu môže ešte byť? Kto poznám? Tak, dobre, tak máme tu ešte dosť youtuberov, ktorých akože poznám, ale neviem ich meno. Takže dúfam, že by ste mi prepáčili to, že keby som nepovedal ich meno, ale proste fakt sa za to ospravedlňujem, ale tak tohto youtubera by som odhodnotil. Akože točil tiež také hororovky, akože také strašidelné videá, že napríklad preskúmavačky. Dal by som ho nadprúmerný. Napríklad, že týchto by som mohol nahádzať, že neznám, pretože ja ich moc nepoznám ani tých všetkých youtuberov. Ale napríklad, že Buba, alebo Dodo, alebo Štieps. Ale tak to sú takí malí, no tak akože Dodo není moc malý youtuber. Ale akože henty dvaja, to sú akože malí youtuberi, ale Dodo by to mohol byť. Čo to počítajú za milión, veď Jakub Destro napríklad nemá milión ani to 5 ani si jakari ani pevno ani neviem. Tak by sme mohli dať toto. Toho by som dal do prúmeru. Do prúmeru. A akože furt toho tu máme akože dosť. Možno by sme v ďalšom videjku mohli napríklad ešte týchto všetkých youtuberov hodnotiť. Napríklad tohto youtubera by som dal, no akože špatný, ako nechcem byť prísne, ale tak chápeš. Potom tu máme tohto, toho by som dal na podprúmerný. Ja som už hodnotil aj Tariho. OK, to som ani nepamätám. Ďalej by sme mohli hodnotiť. Toto, počkaj, toto... No, neviem. A napadlo ma to, ale hneď som zabudol. Jaj, prečo? Toto sa mi zdá... Toto vyzerá jak Tomáš. Jak ten Houseboxov editor, ale... Ten má kanál. Neviem. Dobre. Hodnotíme tu ešte napríklad tohto youtuberka. Toho by sme mohli dať podprúmerným. No a vlastne dúfam, že sa vám toto videjko ľúbilo. Keď áno, môžete dať like, odber. Môžete dať zvonček, aby vám neobehli ďalšie videjka, ktoré budeme natáčať na tomto kanále. Možno urobíme z tohto aj pokračovanie, asi to uložím. Tak možno urobíme z tohto aj pokračovanie. Tak ešte raz môžete dať like, odber, môžete sa pripojiť do mojej group skupiny v Robloxe, ktorá sa volá Bucky, Helka Gorilla. To je vlastne na mojom, keď si rozkliknete môj vlastne profil, na profile sa volám Lost Bucky YouTube, to by ste ju mohli vedieť, alebo keď neviete, jak sa to píše, tak sa môžete pozrieť na moje videjko z Pet Simulator X alebo na livestream, kde som vlastne hral Roblox a tam môžete vidieť, že aké mám meno. Takže ja sa s vami lúčim, môžete dať like, odber a máte to, čaute.